Obyvatelia mesta môžu doniesť na zberný dvor aj stavebný odpad. Taktiež aj papier, sklo, plasty a pneumatiky. Kontajner na bioodpad, napríklad tráva, konáriky a podobne, ktorý sa využíva v spaľovni. Zbierame aj polystyren, ktorý sa odváža a používa sa do betónových zmesí. Zberný dvor môžeme doniesť nebezpečný odpad, napríklad motorový olej, žiarivky a podobné veci, taktiež zbierame aj vyradenú elektroniku. Vysypávanie nepretriedeného papiera zo smetiarského auta. Triediaca linka na papier. Tu môžete vidieť odpad, ktorý nepatrí do papiera. Vytriedený kartón. Vytriedený mäkký papier. Tu môžete vidieť zlisovaný kartón. Triedenie odpadu, plasty, kovy, plechovice a tetrapaky. Triedenie kovy, plechovice, vrchná kyselúta. Sáčky, cukriky, keksiky, obaly z cestovín a plastové kelímky, rama, jogurty, šalát. Tetrapaky z mlieka, džusov a smotany. Plastové fľaše vytriedené podľa farby. Lisovanie plastov. I'm dead in the back.
Tu sa už teraz nachádzame pri... Lisované plastové fľaše podľa farie. Lisované folie. Lisované sačky. Obale z cukríkov, horáliek, zrany a z jogurtov. Lisované plechovice. Vyzbierané sklo na recykláciu. Drvička drevného odpadu. Thank you.